Nachádzame sa v Havaji v časti katastra nazvaná Rubeň, na mieste, kde chlapi svojpomocne v obci robia vodozadržné opatrenia, hrádzky, odrážky na cestách a tak ďalej. Takže pán starosta tu predo mnou. By som sa rád opýtal vás, že jednak ako vnímate tento projekt, čo vám dal osobne, čo dal dedine, a potom aj ostatné veci by sme. Ja som veľmi vďačný za tieto peniažky, ktoré sme dostali. Veľmi nám pomohli. A čo sa týka, 26 ľudí dostalo prácu. A čo sa týka obce, vybudovali sme určitý počet týchto hrádzok. A musím povedať, že majú veľký význam v lokalitách, ktoré sme už viac menej poriešili, tak nezaznamenáme tam nejaké veľké prílivy, čo sa týka množstva vody v dedine. Nemáme problém s žiadnym kamením, ani žiadne viac menej konáre nelezú naspäť do dediny. Je na to veľmi dobrý ohlas, ľudia majú robotu a zatiaľ si všetci pochvalujú túto situáciu. A máte nejaký konkrétny príklad od tých chlapov, že čo sa s nimi osobne deje, že či to vnímajú pozitívne? Samozrejme, keďže je tu dosť veľká nezamestnanosť, množstvo ľudí dostalo prácu a tým pádom sme ich troška zamestnali, takže majú menej času posedávať pred krčmou a mnohí z nich, by som povedal, že zmenili tú svoju životosprávu alebo ten denný cyklus, že robota, pivko, všetci sú spokojní, potom nepijú. To znamená, že je to prínosom aj pre rodiny? Tak to mám vnímať? Je to prínosom aj pre rodiny, aj ako pre obec. Je tu troška tým, že sa ľudia stretávajú, sú takí viac ucelení, vnímajú to ako všetci, ako by som to povedal, tak sa zomkli. Vznikajú také družné priateľstvá a tak ďalej. Čiže má to tento projekt má nielen ten význam, že zadržíme vodu, nepustíme do dedinky, ale aj spájame ľudí a meníme osudy. A vlastne voči týmto opatreniam je dosť veľká kritika z rôznych úrovní odborných a z niektorých ministerských kruhov, že jak to vnímate a čo by ste im odkázali? No, ja to vnímam dosť tak negatívne. Ja sa na to pozerám veľmi pozitívne, lebo toto má veľký význam pre krajinu a keďže to dáva aj tento projekt realizujeme svojpomocne, množstvo ľudí dostane prácu, tie peniažky sú užitočne minuté a je mi ľúto, že viac menej niektorí sa pozerajú na to tak, že nemá to žiaden osoch, pretože nie je to pravda. Osoch to má veľký a ako príklad môžem uviesť, my za dedinou sme mali veľké budované hrádzky. Pamätám si ešte ako chlapec, že moji dedovia robili takéto hrádzky a odrážky na cestách a nebol problém s nejakými prívalovými dažďami a tak ďalej s tou vodou. Teraz ten problém vznikol, začal sa riešiť a je škoda, že sú také hlavy, ktoré hovoria, že to netreba, lebo nie je to tak, treba to robiť. A tento program si zobrala pod patronát premiérka a vlastne to je jej priorita, že čo by ste odkázali? Ja by som veľké ďakujem za seba, za dedinu a za tých ľudí, ktorí dostali robotu. A chcel by som poprosiť, aby vytrvala v prípade, že má nejaké negatívne ohlasy, nech vydrží a nech pokračuje, lebo myslím si, že celá obec je na jej strane. Takže ďakujem.